A ja mám teda direct to disk, ale nesmiem sa chváliť. V 70. rokoch bola Yamaha predovšetkým výrobcom hudobných nástrojov a v roku 1979 si dokonca zaplatila vlastnú super kapelu, aby ukázala, čo jej gitary, bicie a syntiaky dokážu. Táto platňa je luxusným showcaseom, ktorú v Los Angeles nahrali top americkí session hráči Don Grusin, Ernie Watts, Abraham Laboriel či Alex Acuna. Album bol nahratý systémom Direct to Disc, hudobník si hral naživo a zvuk sa zapisoval priamo na Laker Master. Je to hliníkový disk potiahnutý lakom, z ktorého sa až potom lisujú vinily. Yamaha si však spravila aj digitálny backup, takže existujú dve verzie. Čistý Direct to Disc a Digital Master. A ja mám teda Direct to Disc, ale nesmiem sa chváliť. Výsledok? Ukážková nahrávka z konca 70. rokov, kde sa spojila technická odvaha a top americkí session hráči.